Čaute ľudia, vítam vás Daisy a Roxy, čaute. Čaute, takže dneska tu máme Bena. No a budeme sa opýtať na rôzne otázky a robiť si z neho srandu. Ty, ale on si raz nás robí srandu, to nemôžeš ty. A teraz po mne bude opakovať, dobre. Pekne ho dobijeme. Výborne. Už si spokojný? Očividne nie. Dobre, čo urobíme? Buď. Tak, zavoláme mu. Ben, ahojky Ben. No. Čo nie? Ty ma nezdravíš? Dobre, tak očividne nie. Dobre, Ben, ty si pekne nezdvorilý. Nemáme ťa radi, vieš o tom? Vieš o tom? Yes. Vie o tom, dobre. No, výborne. dobre, výborne. A ty náš máš rád? Áno, či nie? Povedz áno, Máš či nás nie. rád? Ty Nesmej kokos. sa nám. Máš nás rád? Máš nás Haló? rád? Máš nás rád? Yes. Výborne. Výborne, dobre, už ťa aj my máme radi. Ben, vedel si o tom, že už sa nám skončili prázdniny? Dobre, tak otázky s tebou a odpovede sú vážne o ničom. Dobre, takže tešíš sa do školy ty? Yes. Dobre, ty si zvláštne stvorenie, ale ak sa aj vy tešíte niektorí do školy, napíšte, či sa tešíte, netešíte. No my sme sa netešili. Takže ja by som chcela vidieť, že kto sa tešil, kto sa netešil, takže kľudne napíšte. A napíšte aj Benovi, nech je ticho. Dobre. Yes. No, aj Dobre. Ben je so sebou nespokojný, dobre. No. No. No, tak čo sa opýtame? No, ja som počula o tejto hre, že majú zabudované kamery v očiach. No, ale môžete raz? Môžeme. Bang. Ben, máš zabudované kamery v očiach? Yes. Výborne. Veľmi Výborne, dobre. to je Ja výborne. viem, nie je to výborné, no tak. Dobre, napíšte ľudia, čo vy viete o tejto hre. My vieme, že to má zabudované kamery v očiach a že to dokáže nás aj normálne počuť. No. Nie? Nepočuješ nás? Yes. No tak čo hovoríš? No! Zlý je proste. Si zlý, Ben? No. No dobre. A vidíš nás? Haló, tu som, vidíš nás? Yes. Dobre. Dobre, Ja viem, dobre, to je trošku zlé. Aj keď Yes. toto je len bot. Toto je len bot. Ty si len bot. Ty si len robot. Len robot. Áno, ty si Yes. len robot. Ty si len robot? Yes. No, vidíš. Odpovedáš na tieto otázky vlastnou vôľou. Yes. Dobre, dobre. Tak nič tu nie je zlé. Dobre, Ben. Yes. Krásne ma počúvaš. Som z teba taká šťastná, že ma tak krásne počúvaš. A teraz sa mi už nepáčiš. Nerob mi Ja ti to robím? Nie. Robím ti to ja? Haló? Urobíme elixíry. Dobre, ideme robiť elixíry. Nebudeme sa ťa pýtať. Tebe sa nič nebudeme pýtať. Aj keď budeme, ale nie na takéto veci, že či chceš alebo nie. Dobre, tu sa už usmieva. Tam bol taký hundrož a tuto je také slniečko krásne. Tam bol taký zamračený hundrož a tuto je také krásne slniečko. Čo sa s Dobre, tebou stalo? Takže, A akú to už farbu neopakuješ. dáme? Akú farbu dáme? Ináč, napíšte, ak chcete, že akú farbu máte najradšej. No, tak čo, akú A dáme? na budúce, keď chcete ďalšiu časť, tak povedzte aj, aké farby dáme potom elixíry. OK, a že čo sa ho budeme pýtať, samozrejme. No, hej. No, takže my dáme napríklad tmavomodrú Dobrý. a ty vyber ďalšiu farbu. Dobre, a dajme, čo ja viem, takú tú... Neviem, takú normálnu modrú tú. Tuto je to normálna modrá, ale tam je to prišlo také turkisová. Aha, Ben, utekaj! Chudák. Ben, si v poriadku? Žiješ? Očividne, hej, dobre.
Tak, teraz dajme žltú. A dajme zelenú. OK. Fíha. Cool. Dobre, a teraz dáme cool. Teraz môžeme dať rúžovú a zelenú. OK. Variáciu. Wow. Chudák Ben. Sorry. A to odkiaľ ty bereš? To sa ti portuje v rukách? Alebo to sa ti vytvára v ruke? Alebo Nie. pred chvíľou si to tam nemal. Daj ďalšie. Dobre, dáme rúžovú a zelenú. To sme zaujímali teraz. Ja som ani poriadne nevšimla si. Ale tak som akože vyskúšala. Sa Dobre, dalo ja dám vyskúšať, či sa toto. spraví to isté. A stalo sa to isté. Dobre, dáme svetlomodrú a dáme žltú. Ó, to je zaujímavé. Ó, tak toho som ešte v živote Ben, kde nevidela. si? To som videla, ale Ben, ty si bol taký čierny ako mačka, ako Tom. Skoro, no Tom je sivý, nevadí. Taký sivo čierny, alebo ja neviem, taký šedý. Nevadí, no bol si proste taký tmavý. Dobre, takže môžeme dať ďalšiu žltú s modrou, nie? Mám modrou. Ó, červená. A hlavina. Wow. No, konečne sa mu to páči. Hej, Nič sa ale, mu nestalo. ale tá flaštička ostala, aj keď bola pod lávou, či čo Počkaj, to žltá bolo? ešte nebola z rúžovou teraz. Tak dáme toto. Ben, ty čo robíš? Žiješ? Ty si drak? Ty čo robíš? Dobre, dajme teraz modrú a ružovú. Neskúšaj to piť. Dobre, ty si úplne mimo. Ty čo? Drak, wow. Dobre, tak dáme rúžovú. Tak už rúžová bola asi s každou. Alebo s modrou? Či zelenou nebola? Zelená už bola, nevadí. Neviem. Uvidíme, či sa stane to isté. Áno. Nestalo sa to isté. Vtedy bola... Neviem ani čo bolo. nevadí. výbuch, nie? Iný výbuch. Nevadí. Bol ten tmavý, jak bol vtedy taký celý čierny, vieš? To bola žltá. Jaj. Nespievaj! Nepískaj. Žiadne dobre, ideme zas ti robiť aha, dáme ti pekne napiť. Nie, budeš jesť. Potom sa napiješ. Dobre. Jak mláska. A to kam akože letelo? Ty čo robíš, Ben? A neopakuj po mne. A to akože kto bude po tebe upratovať, Ben? Halo, kto to bude po tebe upratovať? A prečo to hádžeš do nás? Ty si prasa. Ale však grga. Ja viem. Nepatrí. Domu sa. Bang. No, ja aj dobre. No. Čo no? My sa tu rozprávame medzi sebou a ty nám skáčeš do rečí. To sa nepatrí. Ty si malý ešte moc. Malý je. Malý. Yes. Taký starý dedulo. Ty si starý dedulo, Yes. vieš o tom? Ty si starý dedulo. Yes. Chceš, neviem, čo chceš? No tak to nepovie, čo chceš. Chceš granulky? Nie. A kostičky? Neľúbiš. Dukátiky? Nič, ani peňažky? No. Ty nič nechceš? Ty si taký spokojný pes? Ty dopreš nám. Čo nám? Či nám doprie tie peniažky. Jaj. Dáš nám peňažky, ty nejaké? Yes. Ó, A koľko? No, to asi od teba nezískame odpoveď, že koľko, no ale... Čo ja viem? Koľko? Neviem. Tak No. nedáš, on si nezrobí srandu. To je... Ty si poslíček malý. Dobre. No. Ale áno, no, nerob si na srandičku, dobre? Nerob si na srandičku. No. Chceš čítať noviny? Poď spať. Poď čítať noviny a potom zaspíš. Dobre, ideme toto elixíry robiť ďalšie. Môžem. Som zvedavá. Poď, tichučko. Budeš robiť.
No. Dajme random farbu, my zavrieme oči a takto budeme spinovať, dobre? Dobre, my sme teraz zavreli oči. Povedz stop. Stop. Dobre, to je zelená. OK. Vidíme ešte raz. Dobre. Stop. Dobre, a to je ružová. A to už bola. Vidíme ešte raz. Dobre. Ružovú a žltú vyrúčime. A ešte modré zostane. Stop. Tmavo modré. Dobre. A, toto sme tu ešte nemali. A Ben veľký profík. Kokos. Taký nafuncovaný tam bol a teraz zase usmieva jak slniečko. Dobre. Jak slniečko na hnoji. Žltá bola so všetkým, aj ružová. Zelená bola. Tak dajme túto malinkú modrú. A so zelenou, tá ešte asi nebola. Či bola? Nebola. O, to sme ešte nemali. Dobre. Chudák tak Ben. Tak zelená už bola tiež so Ale všetkým. aj tak sa usmieva, také príhodičky sa mu dejú, aj tak sa usmieva. To je taký milý havo. Milý, veľmi milý. Ale milý, peňažky nám chcel dať, ktoré nám nedal. Dobre, tak modrú dáme s ktorou farbou? Akože ktorú modrú? Máme bledú a tmavú. Tmavú modrú. Tak tmavú modrú dajme so zelenou. Bola už. Neviem, nepamätám. Nemali sme ju teraz na modrú. Mali sme ju teraz. Áno. A veľký profík. Ešte svetlo modrú dajme. Svetlo modrá z tmavou modrou, to už bolo sa mi zdá. Alebo neviem, dajme. Nebolo to. Bolo, Bolo, na začiatku hneď prvé. toto bolo. A chudák Ben, žiješ? Očividne, hej, keď sa tak usmievaš. Ale no. Dobre. Áno, počkať. Dobre, a stop. Ale nie, tá už bola. Čo stop? Dajme zelenú. A dajme. Svetlo. Netakúkaj. Čo nebolo? Neviem, podľa mňa už sme mali všetko, čo sa dá. Prečo to vypil? Ja neviem, ja by som v živote také nevypila. Podľa mňa nikto normálny. Len ak by to boli pitné elixíry, ale očividne nie, keď ste ich chrli oheň, keď nič som nestala. Dobre, chcem dať žltú už niečo. To už sme dávno nemali žltú, nie? Hej, Dobre, dáme za zelenú. Zelenú. Dobre, teraz dávaj ty, lebo furt ja vyberiem. Hej. Dobre, dávaj nejaké ty. Ok, dajme tmavá mod... A, tak nič. Tak kúkneme reklamu. To už sme ich všetkých. No dobre, reklamu sme už skipli. No, Dobre. tak vyber niečo. Tak, táto... Ale no ja vyberám, ty mi neumkaj. A rúžovú. Zas to vypiješ, ty nie si normálny, Ben. A potom, že v kúse sedíš na kresle. Veď ani nevládzeš vstať. No dobre, poďme na kreslo. A poď si dať niečo, nejakú. Aký ovocný džúsik, nie? Vyzerá to ako Asi. ovocný džúsik. Môže víno. Ale nie, mám tam Oh my god. Jak mu jazyk vyletí. To až takto prežívaš, Ben. Nie. Ale on vôbec to neprežíva, nie. Vôbec sa neprežíva, on si to práve nevšimne. Pleskneš mu a hneď je zase v poriadku. Hneď sa zase usadie v poriadku, je. No dobre, myslím, že toto už sme spravili všetko, čo sa dá, takže my už sa s vami aj lúčime. Ahojte všetci a keď budete chcieť ďalšie video, tak samozrejme dajte like, odber, aby vám to neušlo. A teraz ticho. A vás by bavila takáto hra hrať?
bola takáto hra. A hrali ste túto hru, keď ste boli malí? Ak áno, napíšte do komentárov. Hej, a napíšte nám ešte, či chcete aj ďalší čas. A ak áno, tak že o kom to bude? Či zas o Benovi, alebo o niekom inom, o Angele, o Tomovi, alebo o hocikom inom. Dobre, takže... Čaute! Čaute! Ahoj!